No, dneska sme tu robili workshop, ktorý bol v rámci FabLabu. Venoval sa 3D tlačiarni v skenovaniu. Z neho účastníci sa mali poznávať základy 3D tlačiarne skenovania. Bolo to nastavené tak, aby to zvládol aj úplný začiatočník, ktorý nemá naozaj žiadne skúsenosti s prácou v 3D programe a s 3D tlačou. Ja som bola príjemne prekvapená, kolektív bol super, prebrali sme teóriu a skúšali tú teoretickú časť, potom sme naskenovali tieto veci, to sme vlastne prišli na tie hlavy, tak viackrát sme to naskenovali, vybrali sme si to najlepšie. Bolo to zaujímavé pozerať, ako sa vlastne z toho stalo. Podoba. Vítame vás v Progress Bare, to je bratislavský hackerspace a tu má jeden z hlavných hackerov, ktorý cez internet ovládá aj otváranie dverí a urobil nám také ďalké ovládanie, to nám predvedie hneď. To je vlastne rodisko FabLabu. To je tlačiareň prvá, ktorú postavil Matej do stavebnice. To je druhá, ktorú sme spolu postavili. Sme mali na noci výskumníkov a tam sme sa stretli s známymi s pánom Hervé. Toto je ďalšia tlačiareň, ktorú nám daroval Matej Kolitár, s ktorým bola rozhovor. A toto je pracovisko. Dielňa. Vlastne cez leto som spúšťal taký inovatívny detský tábor, kde sme využívali viaceré také inovatívne, progresívne metódy vzdelávania, ako napríklad unschooling, využívali sme Khan Academy a tiež sme sa inšpirovali aj FabLabom. Z bratislavského hackerspaceu sme si zapožičali jednu 3D tlačiareň a deti mali vlastne možnosť teda spoznať túto technológiu a v podstate táto technológia ich aj na ten tábor nalákala, pretože sme im ponúkli možnosť vlastne vytvoriť si nejaké modely v rámci počítačovej hry Minecraft, ktorá je veľmi obľúbená medzi deťmi. A tá 3D tlačiareň im teda dala možnosť tieto ich akože vízie a tvorbu zhmotniť do hmotnej podoby. Veková skupina bola, že od 5 do 14. Mal som tam jedného chlapca, 10-ročného, ktorý nič iné nerobil, len bol pri 3D tlačiarni, toho to strašne nadchlo. A ostatní tak, že vyskúšali si, ale nedostali sa až tak hlubo k tomu, ako ten chlapec akurát. No, hlavne som tam videl, že niektoré deti naozaj boli pasívne a niektoré boli naozaj aktívne. Že tam bolo vidieť, že niektoré išli strašne do hĺbky aj. Boli tam chalani, ktorí napríklad ten Minecraft hrávali. A hrávali ho tak, že proste si tam stávali veci. Ale boli tam takí, ktorí si tam vedeli naozaj plno vecí, ktoré išli až do hĺbky, že napríklad si tam vedeli postaviť vlastný výťah, ktorý bol založený na tých obvodoch z Redstone. Tak ja som študoval marketing a podnikanie v podstate a trošku akože vždy, celý život som strávil na škole a nepáčili sa mi niektoré veci, ako to tam fungovalo. A podnikanie je pre mňa taký spôsob, ako veci meniť k lepšiemu, tak v tom som videl cestu, že proste, že pomocou podnikania by som niečo mohol zmeniť a najviac, čo chcem zmeniť, je vlastne vzdelávanie.